milá vločka, dobrota, láskavosť a čisté srdce. To je to, čo dnes zvíťazilo v Popoluškinom príbehu. A musím uznať, aj keď som snehová kráľovná, chladná a čistá, tieto hodnoty ma zahriali viac než lúče slnka. Také dobro však nerastie len tak. Pestuje sa pomaly, s láskou, deň za dňom, rok za rokom. A práve preto dnes vzdávam úctu miestu, kde sa dobro a láska učia už od malého veku v našej materskej škole, ktorá dnes oslavuje krásnych 50 rokov. Polstoročia smiechu, piesní, prvých kamarátstiev, detských objatí. Nech je aj naďalej škôlkou, kde aj ten najmenší žiarivý úsmev dokáže roztopiť tak. Dokonca aj ten môj. Kráľovna moja, a ako ti môžem niečím pomôcť, keď som len taká maličká? Vieš čo, vločka? Čo keby si mi zaspievala nejakú zimnú pesničku? Ale zavolaj si na pomoc aj deti z našej materskej školy. Deti, kde ste? Letia zimnou bielou.